Po jasnej prehre Bojníc v druhom zápase o bronz v Košiciach sa tretí zápas hral opäť v Prievidzkej športovej hale. Domáci nastúpili s odhodlaním dostať sa v sérii opäť do vedenia, hostia s cieľom zlomiť sériu a rozhodnúť doma o treťom mieste. V úvode mrzela nepremenená príležitosť Páleša, čo hostia hneď trestali. Nemohúcnosť Smola, ale aj umenie brankára hostí spôsobili, že skóre sa menilo v prospech Košíc. Po 8 minútach za stavu 1-6 si vzal tréner Mažár oddychový čas. Hostia hrajúci v pohode nedovolili žiadnu zmenu. Občas boli úspešní Petro a Briadka, na Košice to však v sobotu nestačilo. Prvý polčas skončil jednoznačne 12-19. 1200 divákov, ktorí vytvorili tradične výbornú atmosféru, očakávalo zvrat v zápase, ale aj keď v druhom polčase znížil Buvala na 13-19, zmena sa nekonala. Bojniciam to v treťom zápase jednoducho nešlo. Nepomohla ani výmena brankárov v polovici druhého polčasu. Hostia kontrolovali vývoj, domácim dovolili len mierne upraviť gólový rozdiel z prvého polčasu. Mimoriadny výkon predviedol Andrej Petro, autor 9 gólov. V košickom tíme už tradične 206 cm Patrik Hruščák, autor 8 gólov, rovnako ako spoluhráč Maroš Baláš. Košice urobili výsledkom 28-35 dôležitý krok pred domácim zápasom, ktorý môže rozhodnúť o ich treťom mieste. Bolo vidno na domácich ten tlak, akože išlo v tomto zápase o matchball. A trochu ho nezvládli, zahodili strašne veľa šanci na Šejbala, kdežto my sme využívali svoje šance a myslím, že dnes sme zaslúžene vyhrali. Rozhodli dneska zahodené šance hneď prvé 15 minútovke a ten zápas, Košice sa dostali do laufu, do náskoku 6-7 gólov a ako hovorím, že proti takému skúsenému je to už ťažko doháňať taký zápas a oni už hrali uvoľnenia, padalo im to. My sme aj zle bránili už a sme už riskovali a to vysunuté obranou. Vyhrať v Košiciach nebude ľahké, ale Bojničania sa nevzdávajú. Myslím, že možno teraz trošku eskalovano padne ten tlak, lebo Košice musia potvrdiť, ak chcú doma oslavovať a my určite to nepôjdeme odovzdať, ten zápas. Je to, hrá sa na tri víťazné, takže ideme, dneska dáme zbrania a ideme bojovať.